No a poďme do druhého pokušenia. Sonička, Nikita, ste pripravení? Môžem vysvetľovať? No poď. Tak po pesničke pokušenie. Nikita, troška sa asi obáži. Možno si všimli, my sme už troška si tak rozsadli inak, pretože už sme pripravení na Nikitu. Nikita, tentokrát to bude viac menej na teba a Sonička, ty budeš hádať. Je to pokušenie, priatelia, pantomíma a v tejto hre, alebo v tomto pokušení môžete vyhrať 5 bodov. Za každé uhadnuté zviera podotknem, pretože pripravili sme s režisérom tak, že budeš tvoje zvieratka z tvojej krajiny, nejaké sme vybrali, budeš herecky hrať. Nesmieš vysloviť samozrejme žiadny zvuk, žiadne slovo nejaké, len teda musíš to tak stvárniť, napodobniť. A Sonička, ty budeš teda hádať, dobre? Mohol by nejaký zvuk sem tam dať, áno, nejaký huhu. Taký miniatúrny naozaj. No, samozrejme, bez toho to nejde. Keby náhodou Nikita nevedel ten zvuk, tak ja si myslím, že Stano pomôže určite. Určite, ja už sa v tom vidím normálne. Môžeme ísť do toho? Jasné. Nikita, si pripravený? No. Rozumel si, hej? Nikita, haló, porozumel si tomu všetkému? Rozumieš. Je to veľmi ťažké. Dobre, priatelia, poďme do druhého pokušenia, kde môžete vyhrať teda 5 bodov. Ideme na to, Nikita, ťaháš si prvú kartičku. Ja ju tu mám takto, počkať, zacvaknuté, ja si tak odopnem. A ideme na to. Ja ti to budem ukazovať, dobre? Tie kartičky a ty budeš potom teda ukazovať tu na Soničke. Stvárňovať to budeš, dobre? Takže môžeme ísť na prvú kartičku? Môžem. Vidíš to? Daj si bližšie a tak, aby Sonička nevidela. Vieš, čo to je? Viem, čo to je. No, výborné. To neprezrať. Takže to si dáme sem a skús teda Soničke nejako stvárniť toto zviera. Ja. Toto by bolo, keby ste boli na Slovensku, čože to by bolo? Bivol, alebo čo to je? Buvol. Hej, bivol. Ja tak pomôžem asi, môžem, že Stano, to je také najobľúbenejšie. Čo si ty? Iha, toto akože lev by mohol byť? Ale nie. No skús, Sonička, vieš? Toto je naštvaný. Aj hrivu má? Má. Hej, že by si bol lev? Zebra? Nie. Táto zebra nemá hrivu, ale táto zebra nemá hrivu. Dobre, skúsme teda, už odznelo to slovíčko, skús ešte teraz zopakuj, či to tak by mohlo byť. No. To myslíš? Čo bolo? To bolo lev? Čo to bolo? Prosím, povedz nám to do kamery aj divákom. Toto je... To je lev. Lev, Lion King. Ale Stano, bol si tam, že... To není možné, toto keď bol lev. Keby si aspoň, že... Však ako vieš, no tak asi ma vrujú ten lev. Treba intimidovať. Však hrivu nemôže mať, ak vidíš. Dobre, poďme ďalej. Nikita, škoda, keby som to vedel, tak dáme Can You Feel the Love Tonight. Skúste ďalšiu kartičku. Počkaj, sa na to pozriem. Tak to si to pozrie lepšie. Taký čudný lev, ale nevadí mi to. Pustíme, že? Keby aspoň... To dáš, nie nejako. To dám. To dáš. Dobre, Sonička, ideme druhú. Dobre, takže jeden bod je. Dobre, uznáme to, ten lev. No skús teda, ďalšie. To sa češe, alebo... Orangutan. No, to bude nejaká tá opica, gorila. Prečo si tak tie prsty dal aj minulé, to neviem, prečo si si ich tak dal. Lebo tomu levovi by som dala takto, vieš? Takto? Tak by som levovi dala a opici dala. A to si zober, že to je originál z Konga. Takže máš ďalší bod, Nikita, poď, ideme ďalšie, lebo... Čas beží. Čas beží a teda máme tu ďalšie niečo a teraz máme... Poď ďalej, skús. To stanoví. Nie, to ty, to musíš ty. Skús, však to nemusíš zvuk dať. Ja nič zvuk nemusíš dať. No skús. Môžeš zo stoličky, nemusíš ísť na 4. Počkaj, ten krk máš? Čiže nejaká žirafa? Pozor, nie. Počkaj, nie, to je nejaký slon. Krokodil. Slon, výborne. Slon! Elefant, áno, je to tam. Áno. Poď ďalej hneď. Sloník. Taký malý sloník. Bimbo slon. To môžeš tak aj to tak... Skús, no. Už hráš? Už hráš? Počkaj, to si akože hore sa dívaš, si To by vysoko. mohol byť aj... No. No to je tá žirafa, čo som musela predtým. Áno, žirafa. Postaviť, no. Aby vošiel do záberu, vie. Dobre, a posledné teda dáme. A toto také zaujímavé. To dáš. Ja, toto To by bude som nejaký povedal, že... vták asi, nie?
Nie je to vták? Ako had? Ale Hej. skús konkretizovať. Nejaká kobra, Kobra. alebo čo? Áno, môže byť? Áno, môže byť. Môže byť. Bola to anakonda, ale to je jedno. Anakonda, To je jedno. dobre. Anakonda v No, Afrike? taká. No, ne? Tak to bude. Sú. Sú? Áno, také Sú. malé. Sú. Dobre. Sú. Takže 4 metrové. 4 metrové, no vidíš to. 4 metrové. Soni, ja si Ďakujem. myslím, že výborné, 5 No, bodov. ďakujem krásne. No Priatelia. vidíš to, Si to výborné. perfektne dal. Ďakujem. Super, no a Máš poďme 5 do bodov, ďalšej Soni. pesničky. Nech sa páči, priatelia. Sorry.